2. júna sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na ďalšom pravidelnom rokovaní. V jeho úvode všetkých 14 prítomných poslancov schválilo návrh 3. zmeny rozpočtu mesta Holíč roku 2016. Príjmová časť sa doplňa finančnými prostriedkami z 2 projektov financovaných z Európskej únie v celkovej výške 243 961 eur. 200 000 eur bude použitých na zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč. Ďalších 30 020 eur pokryjú náklady na investičné akcie mesta. Zvyšok bude ponechaný ako prebytok rozpočtu. Poslanci jednomyselne schválili aj rekonštrukciu chodníkov a ciest vo vybraných lokalitách mesta. Na najstaršom sídlisku na ulici Mirka Nešpora budú zrekonštruované spevnené plochy i prístupové komunikácie u niektorých nízkych bytových domov. Pribudnú nové parkovacie miesta a budú opravené chodníky a plochy v lokalite, využívané širšou verejnosťou, ktoré sú v najhoršom stave. Dokončená bude rekonštrukcia cesty na uliciach Zámocká i Márie Terézie a častočne aj na ulici Ružová. Na túto aktivitu bol schválený 300 000 úver. Nie, všetci to vnímajú pozitívne, ale musím pripomenúť, že vtedy, keď sa dalo čerpať, to bolo v období 2002-2006, prostriedky na opravu chodníkov a komunikácií, tak tieto sa nečerpali a robili sa z úverov. Od toho roku 2006 už sa čerpať prostriedky alebo výzvy o nenávratný finančný príspevok na dopravnú infraštruktúru a na chodníky proste už nie sú. Sa to musí robiť z vlastných zdrojov. A pokiaľ chceme urobiť nejaký budget tých chodníkov alebo také penzum chodníkov a ciest, aby to bolo vidieť, aby to malo aj svoj efekt, tak nie všetko sa dá z vlastných zdrojov. Z vlastných zdrojov sme tam uvoľnili okolo 200, možno, že to bude 240 000 eur a 300 000 úver, ktorý sme zobrali. Môžeme si to dovoliť, lebo finančná kondícia mesta je vynikajúca a aj tá zadlženosť 30. alebo úroková, to percento zadlženosti bolo vo výške 37%, môže byť až do 60%. Takže v tomto smere aj po prijatí toho úveru sa zvýšila tá zadlženosť na 41%. Čiže v tomto smere je to vynikajúce číslo a teraz v tomto období, keď sú úverové zdroje lacné, treba ich využívať. V rámci rekonštrukcie ciest a chodníkov bude na Kátovskej ulici opravená prepadnutá kanalizácia a v danom úseku vybudovaný nový chodník zo zámkovej dlažby. Na uliciach Kolárova a SNP pribudnú nové parkovacie miesta. V ďalšom bode sa mestské zastupiteľstvo uznieslo na všeobecne záväznom nariadení o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Holíč. Je tu novela zákona o odpadoch, ktorá nadobúda účinnosť teraz 1. júlom 2016. Mení sa celá koncepcia financovania likvidácie separovaného zberu. Tých povinností v súvislosti s likvidáciou odpadu je toľko, že aj ten výber, ktorý je v tom či onom meste, ani zďaleka nepokrýva tú kompletnú nákladovosť. Áno, najväčší problém nielen nám, ale aj všetkým okolo robí novela zákona, hlavne čo sa týka likvidácie biomasy, pokosenej trávy, lístia a tak ďalej. Ideme sa uchádzať o tie posledné zvýšky finančných zdrojov, ktoré v tejto aktivite sú, v tejto prioritnej osi uvidíme, ako budeme úspešní. Prípadná kompostáreň, keď budeme úspešní, by mala byť hore na Svetojanskej ulici za tým zberným dvorom. Tam sú pozemky v majetku mesta Holíč. Sú to tie, ktoré používame alebo ktoré odpredávame potenciálnym podnikateľským subjektom na rozširovanie tej tzv. Priemyselnej malej zóny. Momentálne využívame na uskladnenie tejto biomasy hnojnú jamu, ktorá je smerom na Margitu, na Kopčany, za Bažantnicou, po tej asfaltke. Trošku sme podcenili
situáciu a precenili občana, čo sa týka jeho zodpovednosti a disciplinovanosti, lebo v tom priestore, kde by mala byť ozaj len tá biohmota, tak sa tam nachádza všetko možné a vďaka tomu sú aj polmetrové potkany. Museli sme to všetko vyčistiť. Teraz sa tam usadzujú železné brány, usadzuje sa tam fotopasca a solárna kamera, aby sme tých nedisciplinovaných vedeli identifikovať a potom aj vyvodili príslušné sankcie a konsekvencie. V súvislosti so separovaním biologického odpadu budú musieť k tejto otázke zodpovednejšie pristupovať najmä občania bývajúci v rodinných domoch. Mnohí totiž ignorujú pravidlá správneho triedenia a v kontajneroch na bioodpad sa častokrát objavujú aj iné zložky odpadu, ktoré tam nepatria. Týmto dávam verejnosti na známosť, že v prípade, že sa objaví tam nejaký iný odpad, ten kontajner bude z príslušnej lokality stiahnutý a každý jeden z tej lokality potom ten pokosenú trávu alebo ten zelený bioodpad bude musieť si voziť na zberný dvor. O tomto budú informovaní ľudia aj letáčikmi, ktorí dostanú do každej jednej domácnosti, samozrejme sú do IBVčky, to znamená domovej zástavby, lebo proste už sa ten pomyslný pohár naplnil a tej osvety, čo sa okolo tohto urobilo, bolo neúrekom, už musíme začať konať, lebo tie finančné prostriedky, ktoré sme teraz museli vynaložiť na likvidáciu toho odpadu, ktorý s biohmotou nemal absolútne nič spoločné, boli veľké a mohli sa za to urobiť v meste ďalšie nejaké desiatky metri chodníkov. V rámci rokovania poslanci tiež jednomyselne schválili dohodu o urovnaní medzi mestom Holíč a rímskokatolickou cirkvou farnosťou Holíč. Jej prijatie znamená definitívne doriešenie vlastníckych práv týkajúcich sa Holíčského domu kultúry. Po vyše 20 rokoch Bratislavská arcidiecéza rímskokatolíckej cirkvi stiahla žalobu a tým pádom prichádza k dohode o urovnaní tohto sporu, kde si nárokovali na svoje majetkové práva a povinnosti vo vzťahu k tomuto objektu. Je pre Holíč tragédiou, že jak my súčasná garnitúra, aj tie predchádzajúce, vďaka tejto žalobe a tej uzávere, ktorá tým pádom bola daná na objekt kultúrneho domu, s týmto sa nedalo nič robiť, to znamená, nemohli sa do neho investovať žiadne prostriedky. Na kultúrny dom tým chátral a dnes je to objekt, ktorý je pomaly staticky na hrane a objekt, ktorý ja osobne, samozrejme bude to podliehať širokej spoločenskej diskuzii v meste, ja osobne to vnímam, že je zrelý na demolíciu. Pred tými 9 rokmi som mal takú nejakú nádej, aj som oslovil miestnú farnosť, ale bohužiaľ nebolo to o našich páteroch, ale bolo to o Bratislavskej arcidiecézi, že s týmto sporom mali niečo robiť, ale proste nenašli sme tam pochopenie. No bohužiaľ aj vďaka tomuto sa kultúrny dom dostal do takej roviny, v akej momentálne nešťastnej sa nachádza. Ja som sa vyjadril pred pár rokmi, že v prípade, že sa nám podarí získať prostriedky a podarí sa nám zrekonštruovať, čo sa aj podarilo, toto spoločensko-kultúrne kongresové centrum v bývalej tabačiarni, ktorá nám plnohodnotne a v inom leveli nahradí a zaalternuje nedostatok alebo ten deficit kultúrneho domu, čo sa aj udialo. Takže ten kultúrny dom pre mesto už stratil akýkoľvek význam. A to, v akom stave technickom je, ešte nechám samozrejme vypracovať posudok odborný a podľa toho posudku sa potom zariadíme. Keby malo prísť to, čo som aj naznačil zo svojho laického hľadiska, to vidím, že je to zrelé na demolícu. Samozrejme, že to prebehne širokou diskusiou. Buď sa nájde nejaký potenciálny prevádzkovateľ, ktorý to zrekonštruuje, lebo ako ja odmietam verejné zdroje dávať už do nejakého objektu takého, ktorý je na spadnutie. Áno. Takže hovorím, tá vše spoločenská diskusia určite vygeneruje nejaké návrhy, čo a ako ďalej s kultúrnym domom.
Všetci prítomní poslanci schválili aj predloženie žiadostí o nenávratné finančné príspevky. Takto získané zdroje budú použité na vybudovanie kompostoviska v meste Holíč, ako aj na realizáciu dvoch projektov nazvaných Hony, lovy a hostiny a Zámocké záhrady v Holíči, prvá etapa. Mestské zastupiteľstvo schválilo aj udelenie ocenení v roku 2016 v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč a zobralo na vedomie udelenie ocenení primátorom mesta. Na slávnostnom mestskom zastupiteľstve v rámci Tereziánskych dní si čestné občianstvo Holíča, cenu mesta a cenu primátora prevezmú 4 jednotlivci a 2 kolektívy.